No Venetian Pool nemôže chýbať v rámci Miami City Tour dnes s klientmi z Českej republiky. Tak len aby ste mali predstavu o tom, ako vyzerá Venetian Pool postavený v roku 1924 z korálov a na koráloch, tak prosím pekne takto. Majú tu takýto vstup. A vlastne to dnes funguje ako klasické kúpalisko. Pre verejnosť. No čo, dáme fotečku? No, neviem. OK. Tak pozrieme do Čieha na Slovensko a máme tam aj plavčíka v akcii.